Caciki šalát, caciki omáčka. Uhorky si očistíme. A nastrúhame na hrubšie. Osolíme. Pridáme ocot. Zamiešame a necháme postať, aby pustilo šťavu. Medzi tým si dáme do misky grécky jogurt. Posolíme. Pridáme olej. Ocot. Roztlačený cesnak. A peper. Zamiešame. Nastruhám si a nakrájam kvapor na tenko. Pridám ho k grécku jogurtu, zamiešam. Uhorky, ktoré som si nechala ostať, dám do sítka s plátnom. A zbavím ich prebytočnej vody. A použijem do gréckeho jogurtu. Zamiešam. Podľa potreby ešte prisolím. Opeprím. Pochutíme si